veľa z toho, čo cez deň zjete, spôsobuje nepríjemný dých. Ráno niečo malé, na obed niečo väčšieho a večer niečo pikantného. Ale čo váš dých? Vyrieši to Double Mint. Ráno, na obed i večer. Trikrát denne Double Mint, pretože výborne chutí a dvojitá dávka sviežej mety dodá sviežosť i vášmu dychu. Trikrát denne Double Mint. Svieži dých po celý deň. Chips. Sunday, all your friends are here. Yeah, no one stays alone. That's clear. Fresh people. Crunch chips. Crunch chips. Oh, it's spicy and crispy and tasty. Let's say crunch chips gives your party a swing. Crunch chips. Crunch chips. Ooh, yeah. Jedna broskyňa vám poskytne na najvýš vitamín C. Neobsahuje minerálne látky ani stopové prvky. Supradin však obsahuje 12 vitamínov, 5 minerálnych látok a 3 stopové prvky. Supradin. Vitamíny, minerálne látky, stopové prvky. Plus pre vaše zdravie. Supradin. Doktor Oetker, lahodné potešenie. Šľahačkový dezert doktora Oetkera. Ideálny pre všetky výnimočné príležitosti. Teda, dievčatá? Lenže, kto by odolal? Kvalita je najlepší recept. Príjemný neskorý večer. Slovenská televízia vám tak ako každý deň prináša súhrn udalostí, ktoré počas uplynulých 24 hodín hýbali svetom. Ukrajinský parlament v piatok nečakania narýchlo rozhodol o zrušení ústavy Autonómnej republiky Krym. Najvyšší zákonodárny orgán Ukrajiny rozhodol aj o zrušení úradu prezidenta, ktorý zastáva Jurij Meškov. Pripomeňme, že Krymská ústava vstúpila do platnosti 6. mája 1992 a prezident Meškov sa v minuloročných voľbách tešil podpore 70% obyvateľstva. Oficiálny dôvod na radikálny krok Kyjeva vysvetlil ukrajinský prezident Leonid Kučma. Krymské zákony vraj nie sú v súlade s ukrajinskou legislatívou. Krymský parlament ostro protestoval proti včerajšiemu rozhodnutiu Kyjeva. Na dnešnom mimoriadnom zasadaní ho poslanci polostrova označili za diktát, ktorý zbavuje občanov autonómie. Krym sa podľa nich nikdy nezmierí so stratou svojej ústavy. Krymskí poslanci súčasne vyzvali ruského prezidenta Borisa Jelcina, aby Moskva nepodpisovala s Kyjevom veľkú politickú dohodu bez ohľadenia záujmov Krymu. V pondelok by mal do Kyjeva prísť prvý ruský vicepremiér Oleg Soskovec, aby upresnil niektoré podrobnosti. Za politické sankcie Moskvy proti Kyjevu sa vyslovili nielen krymskí poslanci. Niektorí ich ruskí kolegovia navrhli aj ekonomické sankcie, týkajúce sa napríklad ukrajinského dlhu Rusku, dodávok plynu a podobne. Okrem vážnych dopadov na rusko-ukrajinské vzťahy, terajší konflikt medzi Kyjevom a Simferopolom hrozí aj krviprilievaním. Viacerí krymskí politici varujú, aby terajšia kríza na Kryme sa nevyvíjala podľa čečenského scenára. Problémy Krymu sa začali v roku 1954, keď Nikita Chruščov veľkoryso daroval Krym Ukrajine. Vtedy pravdepodobne nikto netušil, aké problémy prídu o 40 rokov neskôr. Po rozpade sovietského impéria sa dve tretiny obyvateľov Krymu, Rusi, ocitli de facto v inej krajine, na Ukrajine. S pádom ukrajinskej ekonomiky sa stále hlasnejšie ozývali volania za opätovné pripojenie sa k Rusku. Moskva tieto hlasy privítala, veď Krym má mimoriadny strategický význam v Čiernomorskej oblasti. V roku 1992 bola prijatá ústava Krymskej republiky a v minuloročných prezidentských voľbách suverénne zvíťazil prorusky orientovaný politik Jurij Meškov. Včerajším zrušením Krymskej ústavy ukrajinským parlamentom sa Kyjev pokúsil zastaviť postupné kroky Krymu k pripojeniu sa k Rusku. Či to bol účinný krok, sa ešte len ukáže. V každom prípade práve krymská otázka je najvážnejšou prekážkou pre uzavretie priateľskej zmluvy medzi dvoma jadrovými mocnosťami, Ruskom a Ukrajinou. V juhofrancúzskom mestečku Carcassonne sa dnes zišli na neformálnom stretnutí ministri zahraničných vecí 15 členských krajín Európskej únie. Počas dvoch víkendových dní rokujú ministri o možnosti zabrániť opätovnému vzplanutiu bojov v bývalej Juhoslávii a o vzťahoch Európskej únie k Rusku, ktoré sa v poslednom čase výrazne ochladili, najmä pre postoj Moskvy k vojnovému konfliktu v Čečensku.
Rokovanie ministrov zahraničných vecí Európskej 15-ky bude pokračovať aj zajtra, ale už nie sú známe niektoré výsledky tohto stretnutia. Tak napríklad Únia navrhne Moskve, aby v súvislosti s rozširovaním sa Severoatlantickej aliancie smerom na východ podpísala s alianciou osobitnú zmluvu. V zmluve by mala byť zakotvená povinnosť vzájomných konzultácií, ako aj bezpečnostné záruky, ako napríklad o neútočení. Podľa nemeckého ministra zahraničných vecí Klausa Kinkela je táto zmluva reálna len pod podmienkou, že Rusko zastaví boje v Čečensku a zmení postoj voči rozšíreniu Severoatlantickej aliancie. Kinkel dnes kritizoval aj ruského ministra zahraničných vecí Andreja Kozireva, ktorý vyjadril podporu Belehradu pri jeho žiadosti o zrušenie sankcií voči Srbsku. Ministri totiž dnes rozhodli, že Únia aj napriek hroziacim bojom v Bosne a Hercegovine sankcie voči Srbsku bez záruk Belehradu nezruší. Jednou z podmienok Únie je, aby sa srbský prezident Slobodan Miloševič z vlastnej vole zúčastnil na samite prezidentov Bosny a Hercegoviny, Chorvátska a zvyšku Jugoslávie a aby Srbsko uznalo Bosnu a Hercegovinu. Využívajúc sprostredkovateľské služby tretej krajiny, Spojené štáty sa v posledných hodinách všemožne snažia o prepustenie dvoch amerických občanov, ktorí sú už 5 dní zadržiavaní v Iraku. Keďže Spojené štáty nemajú s Irakom nadviazané diplomatické vzťahy a v Iraku nie je ani americké zastupiteľstvo, všetky záležitosti za Washington už 5. rok vybavujú poľskí diplomati. Poľské veľvyslanectvo v Bagdade však odmieta podávať novinárom akékoľvek informácie a Irak odmieta všetky obvinenia, že by uvedených dvoch Američanov zadržiaval. Ako to pre agentúru Associated Press potvrdil predstaviteľ Medzinárodného výboru Červeného kríža, i táto humanitná organizácia robí všetko preto, aby zistila, čo sa stalo s inkriminovanými dvoma Američanmi. Hovorca Bieleho domu Mike McCurry povedal, že prezident Clinton bol o situácii informovaný poradcom pre otázky národnej bezpečnosti Anthonym Lakeom. Robíme všetko, čo sa dá, aby sme zabezpečili prepustenie dvoch zmiznutých Američanov, vyhlásil a dodal, že i keď americká vláda vie, kto sú spomínaní dvaja muži a aká bola ich úloha v regióne, nemieni v tejto chvíli tieto chulostivé informácie zverejniť. Minister obrany Spojených štátov William Berry, ktorý je momentálne na návšteve Saudskej Arábie, povedal, že dúfa, že celú záležitosť sa podarí objasniť do zajtra, dodávajúc, že obaja muži boli zamestnancami zbrojárskej firmy McDonnell Douglas, technickými expertami zodpovednými za údržbu kuvajských vojenských lietadiel. Ako to oznámili diplomatické zdroje v New Yorku, do týchto chvíľ Organizácia Spojených národov nedostala nejakú odpoveď na žiadosť o prepustenie Američanov a na garancie ich bezpečnosti. V Pekingu sa dnes skončilo dvojtýždňové výročné zasadanie celočínskeho zhromaždenia ľudových zástupcov. Je pozoruhodné, že pri hlasovaní v čínskom parlamente sa prejavovala neobvyklá miera opozície proti príjmaniu nových zákonov. To, čo by v uplynulých rokoch bolo v Číne prakticky nemožné, sa dnes javí ako priaznivý signál pre demokratický svet. Čínsky parlament schválil správu premiéra Li Pchenga o rozvoji ekonomiky a rozpočet, ktorý zahŕňa veľké zvýšenie vojenských výdavkov. Premiér uviedol, že tempo hospodárskeho rastu sa má tento rok zvýšiť z 8 na 9% a inflácia má klesnúť z 20 na 15%. Pripustil, že vláda sa dopustila niektorých chýb, predovšetkým v cenovej politike, ktoré viedli k jej nárastu. Li Pcheng hovoril pred parlamentom s väčšou otvorenosťou ako v minulosti o problémoch korupcie a zločinnosti v štátnych podnikoch a v poľnohospodárstve. Posledný deň rokovania vyše štvrtina z 2678 poslancov parlamentu nehlasovala za nový školský zákon a vyše tretina nepodporila zákon o nezávislosti centrálnej banky. Zasadania celočínskeho zhromaždenia ľudových zástupcov sa nezúčastnil, zrejme zo zdravotných dôvodov, 90-ročný čínsky vodca a architekt hospodárskych reforiem Teng Xiaoping. Princezná Elena, najstaršia dcéra španielského kráľa Juana Carlosa a kráľovnej Sofie, si v sobotu krátko po 13. hodine nášho času vymenila snubný prsteň s kastilským šľachticom Jaimom de Marichalar. Obrad v sevískej katedrále mohli vďaka priamému televíznemu prenosu sledovať milióny divákov po celom svete. Na slávnosti sa zúčastnilo takmer 1300 hostí, medzi nimi zástupcovia 38 kráľovských rodín z Európy a celého sveta, španielská vláda a vedúci predstavitelia 17 španielských autonómnych oblastí. 31-ročná infantka Elena Maria Isabel Dominica de Silos de Bourbon y Grecia je druhá v nástupníckom rade po svojom bratovi Felipem. Jej manželom sa stal 32-ročný Jaime de Marichalar, syn grófa z Ripaldi.
Elena s Chaimem sa spoznali v roku 1987 v Paríži, kde novomanžel pracuje v banke Credit Suisse. Zasnúbenie oznámili koncom minulého roka. Posledná kráľovská svadba sa v Seville konala v roku 1906, keď si španielský kráľ Alfons XIII bral anglickú princeznú Viktóriu Eugéniu. Čínski vedci v sobotu oficiálne oznámili, že sa im zo skamenelého dinosaurieho vajca podarilo získať kyselinu dezoxyribonukleovú. Tento reálny fakt je v mnohom podobný fikcii z amerického filmu Jurassic Park, v ktorom sa práve pomocou klonovania DNA podarilo oživiť dinosaury. To, že by sa aj v reálnom živote podarilo dokázať to, čo tvorcom Jurského parku na filmovom plátne zatiaľ nehrozí. V každom prípade objav čínskych vedcov je skutočne prevratný. Získaná DNA je stará 70 miliónov rokov. Pri jej objavení pomohla náhoda. Jedno zo skamenelých vajec padlo na zem, rozbilo sa vo svojom vnútri, tak odhalilo mäkkú substanciu, v ktorej vedci neskôr objavili DNA. Experti objav mimoriadne pozorne skúmali, až prišli k jednoznačnému záveru, že ide naozaj o dinosauriu DNA. Podľa profesora Chena je vylúčené, že sa kyselina dostala dovnútra až po rozbití vajca. Vedci tak majú výnimočnú možnosť skúmať dinosaurov aj milióny rokov po ich vyhynutí. Medzitým pokračuje paralelne aj výskum nemecko-čínskeho tímu v provincii Guangdong. Podľa všetkého vedci objavili dôvod, alebo aspoň ďalšiu hypotézu o príčine vyhynutia dinosaurov. Experti totiž objavili v skamenelých vajciach chorobné bunky a nákazy. Dnešné informácie o zahraničnom dianí sa končia. Ďakujeme za pozornosť a pri Svete 24 dovidenia zajtra. Tak presne pol minúty nás delí od nedele 19. marca, to znamená ešte pol minútu môžu podľa kalendára oslavovať Eduardovia a potom už oslavujú všetci Jozefovia. A vy, ktorí ste sa rozhodli, že budete aj naďalej sledovať prvý program Slovenskej televízie, tak máme pre vás pripravenú druhú časť talianského filmu, kde hlavnou hrdinkou je mafia 80. rokov.